Mestské kino v Nových Zámkoch praskalo vo švíkoch. Na Jozefa Behýla a Petra Stašáka prišlo takmer 450 zvedavých občanov mesta, ktorí si už hodinu pred stretnutím hľadali najlepšie miesto. Takmer všetci podpísali petíciu za zmenu volebného systému, ktorý má za cieľ aj zníženie počtu poslancov Národnej rady Slovenskej republiky. Program otvorili mladí folkloristi súboru Novozámocký Zlatý levík, ktorý vedie doktor Ladislav Dráfy. Smerovanie nášho štátu je proti ľuďom a sľúbené istoty sa premieňajú na húfne odchody nielen mladých, ale aj starších za prácou do zahraničia. Narúšajú sa tak slovenské rodiny. Vláda sa chváli, že vyrábame najviac aut na jedného obyvateľa na svete. Obyčajným ľuďom číslo 181 aut na 1000 občanov Slovenska nič nehovorí. Ľudia majú starosti o holé prežitie a nie o štatistiky. Zisky z výroby idú aj tak do zahraničia. Miera zadlženia na jedného občana Slovenskej republiky dosiahla viac ako 7600 eur a neustále stúpa. V susednom Poľsku ide iba o 5800 eur. Menší dlh majú aj Česi a je o 1000 nižší. Stúpajúca zadlženosť Slovenska namiesto väčšieho zdaňovania veľkých zahraničných investorov smeruje náš štát do biedy a nie k prosperite. Politika je nepremyslená a preto potrebuje nové a zdravé vetry, povedal Jozef Behýl občanom Nových Zámkov. Na záver dvojhodinového stretnutia si kandidát na prezidenta zaspieval spoločne s vďačnými občanmi volebnú pieseň Nastal čas. Národ môj, ty so mnou pieseň spievaj, východ, západ, obod naše Tatry. Národ môj, ty so mnou pieseň spievaj, táto pieseň iba tebe patrí.